Zdravím vás všetkých u nového videa na YouTube. Dneska to bude z hororového Minecraftu. Takého pol na pol, bude tam aj nejaké zábavné dobrodružstvo, nový svet. Stiahol som si parádny modpack. Nebudem nás zdržovať. Rovno sa pustíme do toho, takže svet si pomenujeme. To je podľa mňa nádherné meno. Ideme na to, že máme survival, difficulty si necháme normál, ale určitý dáme off. OK, a ideme na to. Takže sme sa spavili. Sme tu. OK, pána trošku lagy. Dobre. Pardon za lagy. Si dáme to na 100. Jak to vyzerá? Nádherne. OK. Dobre. Tak, ideme na to. Ja by som si ako prvé... Oj. Neviem, čo nás tu má čakať v tomto svete. Takže si nakopeme drevo. Čo to? OK. Oj. Takže máme tu prvého. No. Tam nejdeme. Pána Boha. Čakajte. Autojump si vypnem, bo sa nedá. Ale raz by som zmenil biome. Treba sa premiestniť. Ideme do Bris. No, Spruce. Breza. Ale ako prvé si vykraftíme základné nástroje. OK. Keď si... OK. Dostal som tu aj takú knihu, kde máme... To je OK. Dobre. Ale vyzerá to tak, že voda bude miesto, kde budeme dosť dlhú dobu. Tým pádom by som teraz našiel lepšie miesto, pretože tento biom je podľa mňa jeden z najstrašidelnejších, keď máte tento mod. Áno, v novej verzii je síce nejaký nový strašidelný biom, ale to je podľa mňa taký hrozný update, že no nič. Každý má vlastný názor, samozrejme. Zmýšľam, že si dám FPS, si dám na max. Hej, skúšame to takto. Pána. No dobre. Uvidíme, jak sa nám bude dariť. Vôbec neviem, čo od toho čakať, je to vážne docela... To som kúkal, tak docela strašidelné. Skúšal som si to aj v kreatíve, prejsť si tačo. Aspoň základné veci. A sú tu nádherné štruktúry napríklad, musím povedať. Naschvál som to neprešiel všetko, že by som aj dačo nové našiel. Takže som našiel zo dve štruktúry, také zaujímavé. Dobre vyzerajú. Ale tak ja vám nič nebudem rozprávať. Takže to musíme proste nájsť. Pokiaľ určite by ste chceli z tohto modpacku sériu, tak mi dajte vedieť.
Nezabudnite dať like, odber, pokiaľ sa vám toto video bude páčiť. Taktiež, pokiaľ chcete, môžete si dať aj zvonček, to je úplne na vás. Aj ten odber, aj like, to je úplne všetko na vás. Bol by som ja za to rád, vy ma iba podporíte a dáte mi šancu v tomto pokračovať. Takže asi tak. Chcel by som viac takých modpackov skúšať. Tu som už asi bol, nevadí. OK. A kebyže tak jedlo nájdem. No nič, budeme chvíľu kráčať. No, kráčať, joj, na lodi. Ozvem sa vám, keď dačo nájdem, dobre. Zatiaľ čaute. OK, našiel som dačo zaujímavé. Vyzerá to byť, ako, no je to džungla, nevyzerá. Tak uvidíme, no, ideme sa sem pozrieť. Čo je? To je sviňa! Čierna sviňa. Áno. Pumpkiny, tak nechcem. Aj keď zo 4 zoberiem, tak 5. A už nemám hunger. Zjem to surové, nevadí. Celé dosť hungru mi to dalo. Hlavne, ma zaujíma, že keď začne noc, že jak to bude vyzerať tým pádom. Tam sa hodí. Tam je dačo. To je... Vidíte to, čo ja? OK. Tu by som sa na chvíľku utaboril. Pána. Trochu hliny sa hodí. A ja zomrem takýmto tempom. Oj, zachránca. Som začal vyskúšať. OK. Ho, čo je? Ono má mravec, ktorý zobral. OK, tak tamto je asi šéf. To je Big Boss toto. Tam má vytekelo žien, tam má... No už dominuješ sa, hej. No, počúvaj ma. Dokým tu som ja, tá sa nerob na pána. Je ti to jasné? A prepač, bojím sa ťa. No nič, vidím prvé konečne nejakú potravu. Táto lokácia, oj. OK, táto lokácia tu ostávam, tam toto chcem preskúmať, toto tu je fest zaujímavé. Jop, a toto som ešte napríklad nevidel, ale každá proste biom, čo mal štruktúru, čo ja viem, pyramída napríklad, temple, čo tu je, tak proste od normálneho Minecraftu toto je vylepšená verzia. Tým pádom tam bude viac vecí nás číhať, pasce a tak, takže bude to ešte sranda. OK, aby som sa tu utaboril. Tu tak sa utaboríme.
Tam určite v ďalšom dieli by som šiel. Pokiaľ ďalší diel bude, ale určite by som rád spravil. A dneska ešte aspoň by som chcel si dať čo naťažiť, takže pôjdeme do jaskinky. OK. Dám tam rýchlo pickaxe. Tam sticky. Tam som dačo červené videl, ne, to už mi haraši. Dobre, tie dvere sa už neotvoria. Tak, to by malo ísť. Dobre, ja sa vám ozvem, keď bude ďalší deň. No, a vyzerá to, že už nám svita. Ja som akože v noci trošičku ešte dačo robil a počul som také nepríjemné zvuky. Takže tam som skoro to nie a tam sú stále tí opičáci, že? Za nimi sa mi ani nechce. Dobre, tak ideme do tej jaskyne. To tu preskúmať. Trošičku. Dúfam, tam na mňa nič čakať nebude. Tam pavúci a pána. Tá ozvena. Dobre, ja chcem aj tak len one. Som všetko drevo aj tak vyničil, bo som robil drevené uhlie. Keby som mal aspoň... Pána, počujete tú ozvenu? Je tu nejaké železo, oplatí sa mi tu. Som sa zlákol. O, tam až nejde. A tu či sa mi oplatí ísť. Oplatí sa mi tu ísť. To zistíme, keď tam bude. Tak spravíme cestu. Tak. Nádherná bezpečná cesta. Oj. Zaujímavé. OK. Dobre, našiel som ďalšiu funkciu. Ktorý to pomyslel? Dobre, akože ja nemám vybavenie, ale táto jaskyňa je nádherná. Nechcem sa tam teraz strepať. Keďže železo aspoň nájdem. Tam je železo, ale tu dajaké železo nevidí, prosím. Dobre, som tu. Oni sú tam. OK, takže ideme. Máme 2. 4. 6. Dobre, ešte sa tu nič nestalo, tak nech bude sranda. Čo je? A toto tu? 4. Dobre, ja to kašlem. Z vysoka. Á! Á! No behám! Behaj! Behaj! Som sa skoro... Dobre, OK.
Áno. Dobre. No ja už dneska nevidím z toho baraku. Ja mám základné veci. To... Dúfam sa vám videjko páčilo. Samozrejme, zabudnite dať like, odber, v prípade aj zvoneček. Ja budem rád, pokiaľ mi budete písať, ak sa vám páčilo tento prvý diel, či mám natočiť ďalší alebo nie. Uvidím a ďakujem, že ste to dopozerali až do konca. Čaute. Vidíme sa v ďalšom videu.